Přeji vám, vážení diváci, pěkné dopoledne, dobrý celý den a já vás srdečně zvu ke sledování připravených pořadů. Tak jako vždy, i dnes jsou nejprve na řadě zprávy. Čerstvý den je vůně kávy. Sa ráno derievávi ma do dverí, nepríde bez svoje návnady až k nám a zbiera trofej sľúbenú. Nový deň je vôňa kávová, ponúka mi priestor snívať, dávať nápadom tvar. A tak rád zostávam v náručí, čo mne za vernosť dostávam vždy viac. Som nájomník, nájomník. Chvíľu možno iba málo dní, viem, že môj smer nie je náhodný. Som nájomník, nájomník. Aj keď musím čeliť návnadám, no ja idú cestu. Príbehov má nekonečne veľa, do zásoby dáva čas na množstvo všetných stretnutí, na zmenu sivých zvarbení. Nový deň je vôňa kávová, môžem si v nej lietať, spievať, smiať sa, kresliť si ja. Všetko mám vložené do rúk slobodných, ja už viem, čo s tým urobím. Som nájomník, nájomník. Chvíľu možno iba málo dní, viem, že môj smer nie je.